Dámy a páni, vítajte u hry Darkwood. Budeme pokračovať a myslím, že túto časť bohužiaľ neprežijeme. Uvidíme. Ja sa keď tak môžem tu skryť. Ale tu nemáme svetlo. Tak mi to bude asi tak na dve veci. Chcem si dať svetlo preč, pretože... Alebo ďalej. Aby sa tie lúče nedostali von. Tak to by nás mohli vidieť príšery. Musím to teraz uhrať nejak stealth. To nás tu tiež uvidia. Tak ja si to asi tu nechám. To nás tiež uvidia. Nech to je úplne na nič, ty vole, to je na nič. Tento hideout. Nás tiež uvidia. Všade nás uvidia. Všade sú praskliny. Kde sa mám schovať, sakra? Musím to uhrať stealth teraz. Sa nám tu dobia pes. Psisko. Nie je dobré. Dúfam, že toho nechá. Okrem psiska tu ešte tie červené monštra by mali prísť. Zatiaľ to drží, ale na ďalšiu opravu dverí nemám dostatok dreva. Uvidíme, skúsim to takto prečkať. Takto schovaný. A už je polnoc. Sakra. Počujem chodiť. Ten pes sa cez to nemôže dostať, je super. Mohol by to samozrejme obísť, sakra. Tam som niečo videl, sa pohnúť. A safra, niekto tu prišiel. What the fuck? Banshee? Jak mám zničiť banči? No ty vole.
ešte hodinku prežiť. Sám tiež niekto dobýva. Ešte pol hodinu. Tu už musíme prežiť. Aj keby tu meteority začali padať. Aj my sme to prežili. Ty vole, my sme to prežili. Fúha. Prežili sme v pad Banshee. Fú, dobre. Nebude to ľahké. Nebude, nebude. V tomto hajdajte. Hajdajte. Tuto ukryte našom. Trader, čo máš? Les ťa chce zožrať. Ideš priamo do jeho papule. To vám povedal Borec. Tak kúpil by som si nejaký fabrik, aby som si zväčšil trošku inventár alebo modbar. Každopádne, aby som toho tu mal viacej. Nejaký scrap si kúpim. Čiže to isté, čo doteraz. Tak, je tu náš bikeman. Mal by tu byť. Počkať, bikeman nám dá tie veci, by nám mal dať k nášmu workbenchu. Náš workbench je tu. Už tu máme package. Fúha, dobre. Neviem si to tam prehodiť všetko. Trošku to bude trvať, ale tak čo už. To už budeme mať. Tak, bike belt teraz nebudem potrebovať. Flery si ešte nechám. Čo to je nejakú poznámku? Lístky nejaké? Teraz si zoberiem drevo. Klince. Máme čas teraz si to tu rozložiť. Nejako veľa fľaší mám. Môžem si z nich postaviť lanternu. Fakt mám nejakú veľa fľaši, to som nemal. Či mal? A klincu mám nejako málo. Aj si to chcem zoradiť, preto si to tak dávam. Tu mám ešte klince. OK. Nič som nepovedal. Som to mal trošku prehľadnejšie. Tak, kameňov mám dosť. Tu budem mať zbranie dole. Flashlight, baterka, z toho by som mohol predať, z toho tiež predám, ale on to nebude chcieť, tieto veci, maximálne toolbox, ten teraz nepotrebujem. Ten môžem predať a môžem si light armor vyrobiť. Len si hneď vyrobím. Tak. Ešte ďalšie drevo. Toolbox. Ešte toto trošku preskúmam.
ešte tu je dosť vecí. Jednu štavku by som mohol predať. Tak už to nie je veľa. Ďalšie náboje. Potato. Weapon parts. Stojí dosť. A neviem či ich potrebujem teraz. Aha, potrebujem. Možno neskôr ešte. Budem potrebovať. Každopádne na shotgunku. Potrebujem jedno. Ale tu teraz neplánujem si vyrobiť. Tak. By som si hneď zobral nejaké klince. By som si tu išiel zabarikadovať aj drevo. Tak, to je všetko. Welder, tomu predám. To nepotrebujem. Tak, predám ti welder, predám ti toolbox. Štavku. Zatiaľ všetko. Piece of fabric, fine fabric. A koľko mám? 98 mi ostane. Z nejaký scrap. Plus. Plus, plus, plus. Čo si ešte môžem kúpiť? Že by som si toto kúpil, lebo si kúpim. Zatiaľ takto. OK. Díky chlapče. Mám scrap, mám toto. Môžem mu predať lucernu. Môžem mu 3 lucerny predať, ale aby som mal, aby mi ostal nejaký gazolín, pretože toho mám málo teraz. Tak si vyrobím radšej inventory upgrade. Kde sa bude hodiť viac. Nice. Musím to tam presunúť. Presunúť. Už si asi inventory upgrade nemôžem vyrobiť, už len hotbar. A to mi nevadí. Kosak si môžem vyrobiť, ale ja potrebujem. Toto potrebujem. Tak. Výborne. Super, hoši, super. Doorway by som si mal opraviť. A zabarikadovať. Keďže toho si nemôžem opraviť ani zabarikadovať. Aby mi to neprešli, borci. Okná si tu môžem zabarikadovať všetky. Toto tiež. Aby som mohol prejsť potom, takže to si asi nezabarikadujem. Aby som sa tu mohol nejako dostať. Ale myslím si, že kde si to dám, tú lampu. Tú lampu by som si dal tu niekde, ale sú tu, všade sú tu diery, takže aby nás, takže nás monštra uvidia, že svieti svetlo. Toto si môžem zabarikadovať. Toto tiež. Aj keď generátor je tu, takže to budem musieť nejako obehnúť. Takže to budem musieť obehnúť, no. Nie je moc dobré. Tak ja mu ešte niečo predám, porcovi. Jedine, že generátor si zapnem a potom to obehnem. Jedine tak to budem riešiť, aby sa mi to nedostali. To znamená, že toto si nemôžem zabarikadovať. Či môžem? Môžem. Nemôžem. Musím si vybrať. Som sa tu mohol trošku aj ja pohybovať.
Tak v dnešnej časti si preskúmame trošku okolie. Ešte nejdem do ruína kostola. Som si tu nechal. Trošku si preskúmame okolie, no. Okno si určite zabarikadujem, aby sa mi tu nedostali. Tak. Studňu si musím opraviť. Čo ďalej, čo ďalej? Degenerátor. Mám ešte, nemám dosť šťavy. Musím ju doplniť. Mohol by som si kúpiť od neho nejaký benzín. Benzín, benzín. Co môžem aj takto dostať? Z toho generátoru preč? Alebo od toho generátora? To by nás uvideli, ale môžem sa dať tu. Tu by som sa teoreticky mohol zabarikádovať totálne. Keď jedny dvere si musím nechať otvorené. Čakať, tuto sú nejaké dvere. Neviem si tú lampu presunúť tu, v tejto miestnosti. Tak, predáme ti ešte tieto party. To je až tak nepotrebujem teraz. A za to si kúpim benzín. Mám ešte 200. Za to si môžem kúpiť toto a toto. A pomaličky šetriť aj na tú sekeru. Už. Keďže sme pri tom. Esencie. Nice. No, čo teraz? Natiaľ by som si tu aj toto. Neviem, či to zvládnem. Pretože za týmto je dobrá schovka. Veľmi dobrá schovka. To tam asi nedám, počkať. Toto sa dá veľmi dobre schovať. Keď tak, si to môžem tu nechať. Môžem sa tu schovať, keby náhodou. Tak. Ja si to potom ešte upravím. Mohol by som aspoň jedno vyrobiť. A teraz idem obnoviť generátor. Vyšlo mi to. Tak. To je zabarikadované. Hoťal to, aby bola
cesta ku generátoru nejak voľná, voľnejšia. Môžem to keď tak obehnúť. Si môžem zabarikadovať. Som tu mal aspoň jednu cestu. To tiež musím nechať voľné. Škoda, tuto keby niečo bolo. Na noc si to môžem zabarikadovať, toto, tieto dvere. Dobre. Okno, že by som si zabarikadoval ešte. Všetky okna si tu dám preč. To bude najlepšie. Tak. Samozrejme nechám. Tu je aj tak diera. Takže to mi moc nepomôže. Ešte toto jedno okno. Si zobrať nejaké drevo. Nebudem šetriť drevom aj klincami, pretože ich mám dostatok. Hlavne aby som prežil, pretože aj to v podstate jedno, aj nemusím prežiť, ale keď prežijem, tak mi to dá dostatok reputácie, aby som si mohol kúpiť ďalšie predmety od obchodníka. 200 reputácie. Čo sa hodí? Tak, myslím, že všetko. Ja si tu nechám pre istotu, si tu nechám drevo a klince, som si toto potom zabarikadoval. Potrebuje 3 a 7. Ešte potrebujem nejaké klince si tam dať. Just in case. Dobre. Dám si to tu, keby mi náhodou rozbili tieto veci. A myslím, že tu budem oveľa väčšom bezpečí, než keby som bol inde, niekde dole. Je tu viacej priestoru a tak ďalej. No dobre, ideme sa pozrieť trošku ďalej. Veci si tu dám, ktoré nepotrebujem. Napríklad toto, ešte neviem čo s tým, uvidíme. Tak nábojov mám dostatok. Stone, kameň. Nemá žiadnu cenu. Dobre, a ideme ďalej, ideme pokračovať. Obchodníku, maj sa pekne. Teraz v tejto oblasti, v tomto starom lese, budeme musieť cestovať opatrne a využívať viacej stealth prvky. No, pretože tu je strašne veľa monštier. Si tam radšej pištol. Strašne veľa veľkých psov. Dobre. Má nejaké veci. Teraz môžeme ťažiť z našho väčšieho inventára. Kde je to monštrum? Vidíte, že som moc nepoužil tú armádnu flashlight, baterku. Už sa mi celkom dosť minula. Každopádne je oveľa účinnejšia než tá klasická. Tak dúfam, že nás tu niečo nezožerie. To by bolo nemilé. Zdá sa, že tu nič nie je. Zatiaľ. Tu je niečo. Kameň už nepotrebujem, to už nejdem brať. Zatiaľ. Nemá žiadnu cenu. Takže zbytočne sa ním zaťažovať.
No, že by slepá ulička. A ja teba nebudem si míňať pištol. Poď sem, chlapče, poď sem. Možno uvidel, že mám pištol a sa bojí, alebo na druhej strane ma vedie do nejakej pasce. Uvidíme. Dobre, dobre, dobre. Fú. Dobre veci som tu našiel. Šiel by som si ich dal dať späť do môjho hideoutu. Keďže to je úplne blízko. Som niekde tu. Idem si ich tam dať. Tak to už som asi preskúmal. Tak nie. Rozpršal sa nám. A safra. Ešte, že mám tu pištol. Počkať. Musím si niečo vyhodiť. Mám dosť fľaš. Tak. Ja mám nejakú lekarničku. Nemám, budem to musieť prežiť. Tu mám pilulky. Nice. Tie si musím šetriť. Dobre. Aby nám to nezahlcovalo inventár, tak to tu dám. Lebo workbench teda. Robím si nejaké bandáže. Ja si skúšte, teraz nejdem jesť. A vlastne musím si ho uvariť. Pretože potom by mi mohlo zhniť. Tak 11 hodín, ešte máme dostatok času. Robím si nejaký lockpick. Doplním si zásoby. Neviem, či tento dážď naše bežanie zakrie naše luk, ktorý robíme. Tu asi už nič nie je. Odtiaľ to sme prišli, to bolo to monštrum. Škoda, že prší, musím používať baterku.
To je nejaká bednička. No, safra. Aha, iba jeden alkohol. Nás prenasleduje, myslím, že už nie. Musím si nabiť svoju zbraň. Potom nebudem mať čas, keby som ho musel likvidovať. Tak idem si obnoviť život trošku. Dobre, skúsim ísť iným smerom. Tak to nakoniec funguje. Žerie to tie baterky. To je super. Ich ťažko vidno, tie monštra červené. Čo som to našiel? No, tu je veľa týchto mašrumiek. Som si myslel, že sa nedajú zjesť. Že ich nemôžem zožrať. Jejejejej. Tamto monštrum je tam ešte ten pes, budem si musieť počkať. Idem späť, nemám miesto v inventári. Tak, teraz rýchlo. Čakaj, idem si to tam zase dať. Presunúť.
A budem mať nový level. Na. Tretí perk. Tak čo tu máme zač? Jedenkrát za deň, keď vstúpime na pascu, tak sa nič nestane. Môžem si obnoviť život tým, že zjem drevo. Aha, raz za deň môžem vystrašiť všetkých blízkych nepriateľov. To si dám. A keď budem mať malú staminy, tak budem dávať menšie damage v súboji. Tak si nám asi toto pľúca, že sa nám budú po vyčerpaní. Obnovovať dlhšie tá stamina. Tak. A bude aj nejaká spomienka. Tak, tu si zahráme na budúce. Dík za pozornosť. Čaute.